Greduška a Marcel Blesk. Ale Martin Svoboda určite nepovedal posledné slovo, je poriadne nabrúsaný. Jozef Zimmermann si na chvíľu môže vydýchnuť, držme palce, aby technika vydržala. Marcel Blesk odráža útoky. Martina Svoboda, ktorý je už na Ľubom Greduškou. A Ľubo pomohol svojim kočom a teraz opätovú Marcelovi, ktorý je v týchto chvíľach na fantastickom treťom mieste. Včera Jozef Zimmermann, sú tam žlté vlajky. Druhý je Kužel, Martin Svoboda ide veľmi pekelnú jazdu. Dokonca s poškodeným ľavým zadným kolesom. Zadné koleso je vyosené a Martin Svoboda napriek tomuto deficitu tu je čo to dá. Zatiaľ je teda štvrtý, ale jazdí s technickými problémami minulé Ľubo Greduška. Môže to pozerať tie žlté vlajky. Tak Cimo, poď! Tak asi nie, keď po nejde, tak po nejde. Martin Svoboda je out. Máme tam dole žlté vlajky. Ideme do záverečného kola Kraftera. Tento muž, Jozef Zimmermann. Ľubo Greduška je okolo späť. Svoboda pospäť, Ľubo Kužel je druhý a tretí je Marcel Blesk. Tak by to malo byť. Jožko! Cimo víťazí. Cieľi aj Ľubo Greduška. Druhé miesto ale bude patriť Ľubovi Kuželovi. Tretí Martin Svoboda. Áno, tretí je Marcel Blesk, áno, Martin Svoboda bol okolo vzad. Poradie na 4. a 5. mieste bude musieť určiť časové rány. Myslím si, že 4. milány Martin Svoboda. Predsa len Ľubo Greduška tam stál dlhšie. Jozef Zimmermann vás zdraví! Ak sa nemýlim, tak po 5. krát po sebe dokázal Jozef triumfovať po finále jazde štvorkolí. Ochránny Ľubo Greduška si taktiež zaslúžil potlesk. Naozaj tí chalani do toho dali maximum. Marcel Blesk bude určite veľmi spokojný, lebo sa objaví na stupni víťazov, ale neskonaná radosť Jožka Zimmermanna. Trpli sa, aby technika vydržala, ona vydržala. Zdraví vám Ľubo Kužel, ktorý skončil na 2. mieste. A myslím si, že obrovská radosť bude aj u Bleskovcov priateľa. Marcel Blesk je